Predstavte si takmer 8000 m2 pre splnenie vášho sna o pokojnom a prírodou obklopenom perfektnom pozemku s nádhernými výhľadmi a pritom náskok od mesta a rôznych rekreačných možností. Dnes vám presne taký pozemok predstavím. Vítajte v Novej Bani. Pozemok je mierne svahovitý, so šírkou až 185 metrov. Orientácia pozemku je na východ, prístup vedie po spevnenej ceste. Tento rozľahlý rekreačný pozemok s výmerou 7993 m2 sa nachádza v tichej lokalite v extraviláne mesta Nová Baňa. V blízkom okolí do 3 km nájdete množstvo rekreačných možností, jazero Tajch, rozhľadňa Háj, rekreačný areál Zvonička s detskou feratou a lyžiarske stredisko Drozdovo, vzdialené iba 12 km. Pozemok ponúka široké možnosti využitia, a to od umiestnenia mobilného domu, kontajnerového domu, tiny houseu či iného mobilného bývania. Inžinierské siete momentálne nie sú v dosahu, čo poskytuje maximálne súkromie a možnosť sebestačného riešenia. Nová Baňa ponúka kompletnú občiansku vybavenosť a výbornú dostupnosť do miest Žarnovica, Žiar nad Hronom, Banská Štiavnica a napojenie na rýchlostnú cestu R1 je len 4 km od pozemku. Tak čo poviete? Takisto vás očaril tento pozemok? Preto nezmeškajte svoju príležitosť, ozvite sa ešte dnes a dohodnite si obhliadku. Moje meno je Barbora Kováčová a pracujem pre spoločnosť Do Reality.